Na predaj trojizbová chyška na veľmi žiadanej adrese Štefánikova ulica s touto mega loďiou. Poď sa na ňu pozrieť. V centre si za necelých 6 minút na skok máš mestskú plaváreň, reštauráciu u Štefánika, pekáreň Remecká Hamre a v pešej dostupnosti máš aj školy, škôlku, takže kompletná občianska vybavenosť. Z tejto dennej časti pokračujeme do kuchyne a detskej izby. Na tejto chodbičke sa nachádza aj potom taký funkčný špajzík. Kuchyňa disponuje sporákom, umývačkou riadu, ostáva tu aj chladnička. Oproti máme spomínanú detskú izbu, ktorá je zariadená taktiež vstávanou skriňou. Zmestí sa ti tu počítačový stolik a detská posteľ. Vstupná chodba disponuje šatníkovou skriňou, oproti vstupu je kúpeľňa s klasickou vaňou a toaletou a pokračujeme do manželskej spálne, ktorá má ďalší úložný priestor, vstávanú skriňu a obe izby, detská izba aj táto spálňa sú orientované do pokojného vnútrobloku. Ďalšie detaily o tejto ponuke nájdeš na našom webe, takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.